Ahojte. Dnes vám vysvetlím rozdiel medzi slovami kam a kde, aby ste v tom mali raz a navždy jasno. Slovo kde používame zvyčajne vtedy, keď sa pýtame na miesto. Predstavte si, že stojíte na jednom bode a nikam sa nehýbete. Napríklad, kde si? Som doma. Alebo kde bývaš? Bývam v Bratislave. Na druhú stranu slovo kam je o pohybe. Pýtame sa ním na smer z bodu A do bodu B. Takže keď je tam pohyb, používame kam. Napríklad, kam ideš? Idem do kina. Alebo kam cestuješ? Cestujem na Slovensko. Skúste si zapamätať, že kde sa pýtame, keď sme tu a kam sa pýtame, keď smerujeme tam. Takže na budúce už žiadne kde ideš, dobre? Je to zrozumiteľné? Schválne, napíšte mi do komentára odpoveď na otázku, kde sa práve nachádzate. Budem vaše odpovede čítať a kontrolovať. Čaute.